Anyway, boys, it's Wednesday, my dudes. Dúfam, že sa máte všetci v poriadku. Ako som už spomínal, tuto pánovi Rezňovi. Dneska kratší stream, pretože musím skočiť k tete doktorke. Večer mi vyskočila zvýšená teplota, tak musím doniesť šťákes. Musím ísť jej napíškať do flaštičky, takže chcem do 12. stihnúť, aj s tým, že tam bude 50 ľudí zase v tomto, tak musím trošku skorej vypadnúť z domu. Každopádne, čaute, čau Arpi, čau Rezeň, čau Popi, čau Koveras, čau Fligo, čau Mitáno, čau Jixom, čau Palošíček, nazdar. Anyway, mám zásielku na ceste od X-Zone. Mám zásielku. Prichádza mi čosi, nejaké dobré veci, potom vám to ukážem, keď mi to príde, ale nás zaujíma momentálne, hlavne to, že stále beží preobjednávka merču, takže keď chcete podporiť dobrú vec, celý zisk ide na kvapku nádeje, tak môžete sa na to pozrieť prípadne. Môžete sa na to pozrieť, či je to niečo pre vás a to je tak zhruba celé, čo som vám dnes ráno chcel povedať. Tak bude fotka Koveras potom. Ako máš zavreté gulky v knižke. To by som rozhodne poprosil, ale to asi na Instagram nebudem úplne môcť dať. Ty bole. Anyway, celkom som sa namotal na ten Last Epoch. Nehral som ho včera úplne moc. Hral som ho chvíľku ešte potom večer niekedy. Ale hlavne som si pozrel nejaké videjka, jak tam fungujú tie mechaniky. Aby som nebol úplne zas prostého, tak už niečo málo viem teraz. Chápem, že crafting bude asi dôležitý. Rezeň mi zrejme o tom povie viacej, keď na to dojde, ale chápem, že crafting pravdepodobne bude dosť dôležitý. Max Roll, kde ťa mám? Tu je môj Warlock Leveling Build Guide. Tým pádom môžeš zapínať nejakú hru, lebo nemáme čas. Ako hej, no idem na to, idem rovno zapínať. Len som si tu chcel ešte Max Roll hodiť. Ja mal som pôvodne v pláne Contraband Police dneska hrať, ale vzhľadom na to, že neviem, dokedy tu vydržím, aj necítim sa stope. Nechcem sa sťažovať, ale necítim sa úplne 100% pravdu povediac. Bola ťažká noc, ty kokos. Prvýkrát som bol hore o 1:30, že už je ráno? Kúkte ma hodí 1:30, pána boha. Spotený, zimnica, zadrýbalky, nemôžem kámo len tak si dávať hoci čo ma napadne. Berem lieky na tlak dvoje, berem lieky na riedenie krvi, kámo, nemôžem si len tak, že dám si balgín do toho ešte. Možno ma to nezabije, uvidíme. Ale keď sme pri tých liekoch, tak by som si mal dať lieky na tlak ozaj. Nemôžem práve len takto štofovať, čo chcem, musím skočiť k tej doktorke, kámo, to je potenciálne nebezpečné, chápeš? Čau Chemical Corps, čau Trebík, nazdar, čau Romantik. Dobré ráno, zrovna som koukal, že ste se s dvorním Spageidem cez Twitche trefili do stejného data vydání merče, tak to budú mít krásne za jedno poštovné. No kámo, pozri sa na to. No nie je to super? Ain't that fucking nice. Ja som ešte svoju objednávku nespravil, ale určite budem robiť objednávku. Pre seba objednám. Z každej mikiny a z každého trička po jednom kuse. Pre Kiku by som tiež chcel. A potom rozmýšľam, že či ešte nejaké extras, ale ja si trošku počkám, lebo mám ešte taký plán. Počkám, nech si každý, kto si chce kúpiť, z toho merču kúpi sám a potom by som rozmýšľal nad nejakým giveawayom, že ešte rýchlo na záveru robíme jeden rýchly giveaway a to by som tiež potom hodil do objednávky. Aj keď vlastne s tým nemusím čakať, lebo to nepôjde na tú istú adresu. Tak je to vlastne jedno, tak to si môžem sám objednať, kedy budem chcieť. Všetko je potenciálne nebezpečné, no hej, ale vieš čo, tým nič nepokazím, Rezen, keď skočím k tej doktorke a naštím jej do flašky. To bude úplne najlepšie. To bude mať istotu, že aspoň otestuje a tieto veci. Dokedy je ten merch? To je dobrá otázka. Moc by som neváhal každopádne, ale musím sa Wormitíka opýtať, dokedy je. A hlinu už prikladáš na večer, ha? Akú hlinu? No čo, spustí sa či jak? Dokým sa nevykúpi? Ako ono ešte nie sú vyrobené tie kusy, je to predobjednávka, vieš. Včera som to vysvetlil, ale je to predobjednávka.
Aby oni vedeli, koľko kusov majú vyrobiť, aby to bolo za čo najrozumnejšiu cenu, chápeš? Pretože vzhľadom na to, koľko bude objednaných kusov, vzhľadom na to sa použije technológia, vzhľadom na to bude koncová nákupná cena tričiek a tieto veci. Takže kvôli tomu sa robí tá predobjednávka. Ja nie som agrajlus, že som si istý, že predám 2000 kusov tričiek proste, tak rovno ich dám dopredu narobiť 2000, chápeš? U nás menších to funguje trošku ináč. Kámo, normálne ani som si neuvedomil, že mi skončil ten Witcher soundtrack, ale že už pokračujeme z Last Epoch. Už sa hlasovalo, piči, nehlasovalo sa. Idem si cudzokraciu dneska, aj včera. Takže ja to objednám za 2 týdny. Ako celkem blbý termín, predsa v púlce medzi výplatami. Nad tým som vôbec nerozmýšľal, pravdu povediac. Nad tým som vôbec nerozmýšľal, že niekto má medzi výplatou a že to je faktor v tomto celom. To ma ani nenapadlo. Hold. Mohol som to asi vymyslieť lepšie. Každopádne asi môžem Wormitovi povedať, nech tá predobjednávka je trošku dlhšie. A teda hádam, to bude v pohode. Čau producent, nazdar. Hej, poslední sub, zuřivosť, dítě, hrábie. Kdo si dá takový nick? Čo? Jaj, myslíš Rage Kid? Počkaj, jak to je? Rage Kid Drake. To je, áno, hrábie vlastne, áno, máš pravdu, ty vole. Hrábie, že aký hrábie Dracula? Ale nie, to sú úplne iné hrábie. Nuž, dostal som tu taký quesťož, že choď hintam. Sem viem ísť, tam neviem ísť. Stále nechápem úplne, jak sa naviguje na tej mape, ale... Piči. Waypoint locked. To bude asi tiež locked, čo? 35. Kristušácka dolina, kam mám ísť? Tu som... Ja by som sa potreboval sem niekam presunúť. Last Refuge. Počkaj. Som akože kinda pobehal, máš questy. Imperial Era. No ako sa tam dostanem? Aha, tuto som, pozrie. Tuto viem ísť. OK, tak to potom v pohode. Dobre, stačilo na to kliknúť, ty vole. No to je problém. Čau, Radiator, nazdar, dobré ránečko. Erik Dracula, áno, hrabie Dracula. Ale v zmysle hrable. Inak prerobil som celý ten build. Prerobil som ho celý a teraz je fucking OP, kámo, nebudem klamať. Strašne trieska, akurát mám absolútne na hovno všetky veci, čo mám na sebe. Všetky veci, čo mám na sebe, stoja za vilý šprdel, hádam s výnimkou topánok. To je jediný kus môjho gíru, ktorý ako tak dáva zmysel. A možno headka trošku. No tak uvidíme, no. Trošku som craftoval, trošičku včera. Bez toho to asi nepôjde, mám pocit fakt, že vec, ktorá by mala aspoň dva prefixy, safixy, ktoré sú pre teba užitočné, to sa proste nestane, že by ti padla. Deal with it. Get wrecked, bitches. Absolútne zrektený. Čau, Beno 20. Motherfucking reťazka. Tak, už idem iba na casty. Mám tam síce toho golema, aby odlákal pozornosť, ale idem iba na casty. Tak ja opojmenujú hrabky a do toho i Reach. Bude Reach Beach. I'm a Reach Beach. Fokus, jak veľa zapákov, pozeraj na to. Narobím s nimi poriadok. Kľudne, poďte. Ja mám lifestyle jak svinia. Trošku som si aj filtre zmenil, akurát rád by som to spravil tak, aby som vôbec nevidel na zemi to, čo nemá ani jeden prefix a suffix, čo by ma mal zaujímať. Ako ide nefajč? Včera som mal iba jednu. Včera som si dal iba po streame, po obede som si dal jednu a odtedy už nič.
Takže hrotím to. A som v pohode zatiaľ, dneska uvidíme. Možno za to, že mi nie je úplne dobre, tak je to o niečo jednoduchšie už. Že proste ani nemám chuť vlastne. Ale dneska fakt oproti včerajšku podstatné zlepšenie. Môjho abstiaku, to je jedna vec, na ktorú si môžem aj trošku, povolkať, nie len sa posťažovať. Kurva, lejbe ma to ináč, aj naposledy, keď ma operovali, tak doteraz si pamätám, to bolo pred 20 rokmi. Som mal horúčku proste. Ležal som tam v nemocnici, to bolo niekedy v júli alebo tak. Vonku 35 stupňov, ty vole, a ja tam zakrytý po uši. Trasiem sa od zima. Prečo sa mi toto furt stáva? Že nie som úplne fresh, exciting po tom, čo ma zoperujú. Pritom ako... Ja neviem, necítim sa chorý alebo čo. Tak čo by som mal mať zvýšenú teplotu večer? Divné. Prikladáš si na ranu falát bravčoviny, kámo, hej, keď chceš dostať infekciu, tak tieto rady starých materí, kámo, to sú na to úplne ideálne. To mi hovorila stará mama, že ešte keď žili na Békeščabe, tak proste nejaká suseda, že šlapla na hrdzavý klinec, kámo, samozrejme, že dostala tetanus alebo čo. No a prišla baba liečiteľka a povedala, že na tú ranu, čo šlapla na hrdzavý klinec, tak treba koňacínku priložiť. A ak neviete, čo je koňacínka, tak je to presne to, čo si myslíš, je to konské hovno, hej. Proste zoberieš konské hovno a priložíš to na otvorenú ranu, ktorú máš po hrdzavom klinci. Čo si myslíte, že sa stalo? Dotyčná osoba dostala infekciu. Neviem, či zomrela, alebo čo, ale bol by som teda prekvapený vzhľadom na to, že to bolo pred druhou svetovou vojnou, kedy antibiotika neboli úplne v kurze. To sú profíci, ale tak tieto baby liečiteľky, ako vieš, dosť životov aj pozachraňovali. Obzvlášť pri nejakých tých pôrodoch, alebo tak boli super užitočné. Ale toto babe liečiteľky veľmi nevyšlo, táto rada. Jasné, že kútik na papuli si treba dať žlté zucha. Žlté zucha, kámo, to je hnusné. Fúj. Prečo by si to robil? Hej, hovna mi určite veľa zachránila, ale oni sú teplé, vieš, tie koňacinky, to za to akože ako teplý zábal to odporúčame. Takže to pomôže. Teplé konské hovno. Prečo som zmenil ten build a mám pocit, že dávam menší damage, ale v tejto zóne som ešte nebol. Takže sú tu nejaké viacej tough animácií. Tak žlté zucha asi môže byť nejaká ochrana proti infekciím, účel hovna není chrániť proti infekciím. Hej, ale baba liečiteľka si to asi myslela, že je. Že ako baby liečiteľky nemajú medicínu 6 rokov. High stun avoidance. A ja mu nedávam. Ako, možno trošku, ale so stunom to nič nemá. Tento môj build. A ľúbi sa mi každopádne, že tu začína byť viacej enemákov, že to nie je také riedke. Celkovo úplne najviacej sa mi hádam v tomto ohľade ľúbila Diablo 3 proste. Totálne masy enemákov, masy a všetko ide jak do mlynčeka. To je super. Viacej sa mi to ľúbi proste, keď je to taká masovka, že je strašne veľa tých enemákov, ako keď je to ako v Diablo 4 napríklad. Že okej, tuto sa kajtuješ boha s jedným debilkom 5 minút a to sa stáva aj v poječku. Konec koncov, keď hráš nejakú metamorf ligu alebo niečo podobné. Robíš si takého metamorfa, že ho tam pížleš 15 minút potom. Ale hej, tie masovky sú mi sympatickejšie v akčných RPGčkách. Portalis.
Tak už to zakástíš. Kámo, 18 krát musím stlačiť ten gombík, aby to zakástil. Ja nemám furt čas kontrolovať, že či prebehol cast alebo neprebehol. Hentá čiara proste, čo vyhodí to oranžové, tak dakedy to proste nezakásť. Ja to stlačím a cast neprebehne. No a teraz napríklad. Stlačil som to a nič sa nestalo, musel som ešte raz. Responsivita, bráškovci, responsivita. Super dôležité pri akčných RPGčkách. Metamorf už není. Zrušili Metamorfa úplne, akože na kompletku, na totál. Get wrecked Metamorf. Metamorf no more. Dobre, nemôžem v tom stáť, som zistil, som si tak uvedomil vlastne. Som si hovoril, že v pohode. A dobre, teraz je to už v pohode, keď mu aj dávam damage actually. Teraz to už ujde. No a furt mi musí z toho AVčka zvrhnúť, čo? Ale ten leech je celkom brutálny, ty vole. Doslova celý čas stojím v AOEčku, čo na mňa hádže a pohoda, kámo. Mám leech, není problém. To nestem, to... Nestem. Samé húňa. Áno, je tam místo toho ultimátum. A čo je ultimátum? To neznám. Mňa na tom poje ničí to, že si pol roku tuním nejaký build v POB a pak mi to patch nerfe dřív, než to zahrajú. Tak si nájde nejaký, čo je už vytvorený a rýchlo choď hrať, kámo, kým ho stihnú nerfnúť. Ja by som si mohol... Však ver by som si mohol nahádzať tieto, ne. Tieto tuto. Tak, čo som to chcel? Do Crimson Favora som chcel dať body. Asi sa pozerám pre istotu, nech to nehodím radšej do niečoho iného. Crimson Favor. Že by... Kaž mi. Skús mi, kámo, to čo je za bullshit. Je takto, final setup. Toto ma zaujíma a zaujíma ma, že kam si dal tie body. Crimson Favor na 4 a potom tuto dole, do Harrowing Armoru. Tak, okej, v poriadku. Ghost Flame sa mi odomkolo, to nebudem používať. Na to prcám. A tuto čo máme? Tuto máme toto taktok. Jasne, to je v pohode. Toto neviem z hlavy, do čoho som chcel dať. 2, okej, vidím. Tadiaľ to pokračujeme ďalej. Tak, v pohode. A keď sa ty hľadáš vlastne necrotic damage a damage overtime, poviem ti, počkaj. Damage overtime, physical damage, ignite on hit. To je to, čo mňa zaujíma. Spell damage, samozrejme, to asi nie je veľké prekvapenie. Vzhľadom na to, že hrám za castera, necrotic damage, aj physical damage, ale neviem, z čoho je ten physical damage, pravdu povediac. Z čoho prichádza. Kámo, to je brutálny physical resist, čo má na tých botách. No dobré, no také ja nemám. Je tam takový altár a sú tam rôzne scenáře a buď preží, bráň altár, zabij a každého kolem buffuje enemy nebo debuff na tebe. A je tam 10 call a vybieráš si každé kolo odmenu, katalist, currency, ok, dobre, nechápem. Na čo to vôbec čítam, keď si to aj tak neviem predstaviť poriadne, že jak to vyzerá. Ale nie, boha, budem to čítať ďalej. Fyzika, kámo, to nie je zlé, pozeraj na to. Pozeraj na to, čo mi droplo, že... Má to physical resistance, moja má poison resistance, doslova toto je lepšie, kámo. Z minion healthom a manou. No nie je to super. Akurát má to trošku nižší roll na mana regen, ale aj tak. Celkom cool. Celkom cool.
Nepoviem, že nie. Tak dobre sa držím s resursami. Oni písali, že weakness tohto buildu je, že nikdy nemá manu, ale ja mám doslova furt manu, takže rozmýšľam, či niečo nerobiť blbie actually. Keď ja mám furt manu a oni nikdy nemali manu. Čau Mikrom, nazdar, dobré ránečko, jak sa máme? Dobré ráno, čo vravíš na Last Epoch? Rozmýšľam, že to tiež kúpim, kámo, je to prdel. Je to prdel, no cap, je to fakt prdel. Je to podstatne menej náročné na nejaký research a tieto veci ako poječko. V Last Epochu ti celkom stačí pozrieť si Beginner's Guide na hodinku a pol a ten ti vysvetlí zhruba, že od go. A potom keď si zahráš trošku a zistíš, že niečomu nerozumieš, tak si to pozrieš ešte raz a už budeš vedieť. Ale pohodička, fakt. Je to príjemná gamesa. A zároveň to nie je tak stupidné ako Diablo, chápeš? Že tvoj jediný crafting je, že vymeň tento prefix za random iný prefix a zaplať za to peniaze. A potom už žiadny nikdy nemôžeš vymeniť na to majetok. Ale môžeš do nekonečna grindiť, môžem to povedať trošku. Toto sa mi za to ľúbi viacej, lebo vidím tu priestor aj na to, aby si potenciálne robil totálne super fucking dopey buildy. A zároveň ani nemusíš až tak veľmi min-maxovať, keď nechceš, pretože údajne všetky buildy fungujú vraj. Vraj mal by si byť schopný to prejsť úplne s hociakým buildom, bez ohľadu na to, či si nejaký spravíš sám, ale ja na to prcám. Ja som si povedal, že chcem sa kompletne nechať vieť za ručičku, takže som si proste našiel prvý build, na ktorý som klikol a ten som začal hrať a baví ma to, takže ja som celkom spokojný. Myslím si, že ale som si vybral extra dobre, že som si vybral Warlocka a asi som chcel hrať niečo na ten štýl. Voľníčko, malé ve škole, žena v práci, je čas eat speed, Last Epoch, nice. No, veľa pozerám do chatu. Málo sa venujem hre. Cudzopasník, dobrý nick. Ani neviem, že tu mám follow, no vidíš to. Sila, sláva. Asi mi nejaký povedomý, ty kokos. Si, že nevieš, že tu máš follow. Oh, shit. To nie je super. To nie je veru super. Well, I thought this would happen. Keby hrám hardcore, tak som mŕtvý, čet. Musím dávať trošku viacej pozor. Menej robiť blbosti. To je sračka. To je... Má to nejaké resisted damage over time, to nie je najhoršie, to si zoberiem. Increase minion to ma nezaujíma. Celkom hovno. A tento Commander Ritual Stone nasrať. Piči neviem písať, neviem. Aké hry hráš, možno si spomeniem. Kde čo, kámo, kde čo. Veľmi zriedka sa zaautistujem do niečoho, ako je toto. Nie, aj však veľmi zriedka to nie je, ale skôr zriedka ako často. Väčšinou hrávam nejaké singleplayerovky. Mám momentálne rozohratý Gothic, mám rozohratý Contraband Police. Čo máme ešte rozohraté? Čo máme ešte takého rozohraté? Hrajú samé Resident Sleeper hry. Trebík, už tu nie si vítaný. Odíď. Musím sa zbaviť toxických ľudí vo svojom živote. Kokos, doslova tu píše, že Resident Sleeper a pritom sám hrá Last Epoch. Není toto pokrytec. Čaute červíci, čau Palino, nazdar. How is everything? Ja som autista, väčšinou keď niečo ma chytí, nehrám nič iné. 5K hodín GTA Online, for honor skoro 2K vodko 1000 hodín. Nice. I see your fellow autist yourself.
Cože hrajú? Last Depot, určite hráš Last Depot, kámo. Potajomky. Nemusíš sa za to hambiť, Trebík. Nemusíš sa za to hambiť. Ak nie Last Depot, tak určite hráš poječko, alebo si minimálne hral, takže doslova. Argument invalid. Nemám to koupené. Argument invalid, ako som povedal. Kurva, to som nechcel zobrať, nevadí. Už sa z toho, boha, tak mi tečie z nosa. Čo toto má znamenať? Idem tadiaľto správne na kurevský výhľad. Pozeraj na to, jak to dobre vyzerá. Jak to dobre vyzerá, boha. Tak akože celkom ma občas ohuruje táto hra. Že je úplne v pohode na levely Diabla, čo sa grafiky týka. Úplne v pohode. A navyše topí podstatne menej. Mám rád, keď si vývojári dobre optimalizujú svoje zamesky. No, Jesus, čo sa toto deje teraz? Čo sa túto takto deje? Mám pocit, že frajer nemá hápka. Navyše mi zabil môjho Golembrúcha. Čo to má znamenať? Golembruch, poď naspäť. Armor, increase movement speed, increase dodge rating, increase movement speed, void resistance, increased health regen. No, moje sú lepšie, okej. Ale berem ich aj tak. Yes. Berem ich aj tak, to bude na rozloženie, to bude do RR dump tabu. Z tej Sekira som prešiel aspoň 30 krát, ale neviem povedať čas, lebo som to mal kreknuté, ale povedal som si, tá hra je tak kurva dobrá, že podporím, ako to si doslova urobil dobre, no. Po tom, čo si to 30 krát prešiel. Spíš ty sleeper hry, myslím Gothic? Gothic nie je sleeper, kámo. Gothic je super, akurát nevedem ceničať. Gothic jednotka bola docenená, Gothic 2 nie, to nechápem. To som bral ako absolútny jackpot, totálneho žolíka proste. Hru, ktorou každému vrátane seba urobím radosť a potom ty vole zapnem to a ľudia vole, ja som že what? Čo to má znamenať? To ma celkom zaskočilo, nebudem klamať. Ale v pohode, vyšiel Last Depot, zatiaľ sa bavím. Tak na Steame som ho prešiel asi 10 krát. Ja som Sekira prešiel raz, ale považujem ho za úplne najlepšiu solovku, ako kedy vyšla. Sekira mám rád, actually sa rád dívam na Sekira na rozdiel od ostatných soloviek. Nebaví ma dívať sa na Dark Souls 3, nebaví ma dívať sa na Demon Souls, nebaví ma dívať sa na... čo je ešte populárne? Elden Ring ma bonkoncom nebaví, ale Sekiro... nabídnem si kedykoľvek. Obzvlášť, keď niekto hrá Sekira prvýkrát, tak áno, na to sa strašne ľúbim dívať, keď niekto má first feel Sekira. Alebo potom Patrik, čo proste dá nový rebrand v Sekirovi. To je tiež celkom zábavné nasledovanie, keď to niekto proste vie hrať. Keď si dám i chvíľku pauzu od poja, kúpil som si Amazon Prime a koukám sa na jeden seriál po večere. Na aký seriál sa kúkaš na Amazon Prime? Do tell, Trebík, potrebujem inšpiráciu. Amazon Prime je super, ty vole. Aj máš Prime Sub. To je mega, ty vole. Dojdeš k nejakému streamerovi, povieš si, že máš 5 divákov a ja by som to rád podporil a mám tu jeden Prime Sub. A proste mu ho tam hodíš. Supernatural som začal dívať. Hovno, kámo, Supernatural. To má 18 sérií, kámo. Ja som sa na to díval, keď to bolo aktuálne ešte na vysokej škole. V roku 2007-2008 som sa díval na Supernatural. A ty si sa na to začal dívať teraz v 2024, poserem sa. Inak od 5. série to začne byť pekný bullshit, doslova nechápem, jak ťahajú 18 sérií.
Ale fakt, že už 5. séria bola pekná blbosť teda. ale prvé dve série boli úplne v pohode. Ja som kúkal Upload, zatiaľ celkom fajn. Upload. Hovorí mi to niečo? Myslím. Hungering Souls, ale ja nepoužívam Hungering Souls, ja používam Spirit Plague. No... Inkrizárom zoberiem to, čo by nie. Nech aspoň niečo beriem. Nech aspoň nejaký loot beriem zo zeme. Prvný som skipnul, tu som videla tak 4 krát. Prvá séria, actually, najlepšia z celého seriálu. Ale tak hej, videl si už 4 krát, na čo budeš pozerať znova. Čau Kristobal, nazdar. Keď má Amazon Prime, tam sú aj filmy, no jasné. Amazon Prime máš aj filmy, aj seriály. Tie ich amazoniánske. Kde som teraz? Tu som, že? Tu som nejaký vedľajš quest nespravil. A aký mám level? Mimochodom 28 a som v 26-kovej zóne. To nie je zlé, mám slušné. 25-kovej zóne, okej. Začínam byť trošku pomalý, mal by som ísť trošku rýchlejšie. OMG rád. Vážim si to. A hovorím priatelia, dneska... Neviem, ako dlho sa zdržím na streame, potrebujem k tete doktorke skočiť, pretože v noci som mal horúčku. A potrebujem zistiť, čo je so mnou, keďže je pred necelým týždňom ma operovali a nerád by som zomrel. Takže, trošku nám líkujete. No fucking way. Neprichádza do úvahy. Volal som chirurgovi, ale ten mi to nezdvihol, ale tak to sa ani veľmi nedivím. Je to primár predsa len, čo bude nejakému trapákovi, čo operoval minulý týždeň, dvíha telefón. Že jo. A nejaké by som primár, tak nedvíham. Kámo, ale to má série ten jeden skill, že ja stlačím gombík a on ho nezakásti. Čo má za problém? Pozerám. Dám curse, dám R-ko a potom chcem robiť toto. Curse, R-ko a toto. Aha, mana mi došla, hej, lebo musím tu do niekoho strieľať, aby som mal mana recovery, chápem. Horoving armor. Let's go. Tak, tu máme čo? Tu máme toto. Kadiaľ ďalej? Kam sa podieť, v ktorej strany? 4 do tohto, dobre. Doom's Vindication, damage plus 4% per point. Kámo, ten Chaos Bolt bude dávať damage jak devil. Život je buržuj. Kýpo, čo to znamená? Dobré ráno sa vinšuje. Hello, Drasuby. How is she? To viem rozbiť, alebo jak sa viem dostať cez tú mriežku? Ámo, jak sa dostanem cez tú mrežu? Seriózne, akože. A prečo tu po mne idú furt zombíci? Ja zabil som už 50 a ďalších 50 tu vyliezlo od niekoho. OK. Tak som teda spravil nejaký quest, ani som nevedel. Čau Rambo, nazdar, jak sa máme? How is everything, Rambo? Čo, už ťa nebaví KCDčko? Last Deepok lepší? Čo si myslíš o Last Deepok ináč, Rambo? Ty si taký, máš povesť frfloša u Spacea a Patrika, tak povedz. Čo si myslíš o Last Deepok? Vyjadri svoj názor. Lebo nepoznám ťa tuto ako frfloša, tak som zvedavý, že či pofrfleš v tomto prípade. Same shit, another day, as usual, tank mate.
Maid, ako M-A-I-D, nemalo by to byť Mate. Ako Maid. No. Normálne, slovo dobytky, vieš. Taký menší rubber banding, dobre, nevadí, poradíme si. Tak nechajte ma pozbierať veci, ak ich vôbec chcem zbierať. Ale to jebem, ja dám preč ten skill to Erko, lebo to je úplná blbosť, on to proste nezakásti ani za toho Ježiša, musím to 18 krát slašiť, aby bol ochotný to proste tam poslať. Rambo teď píše slohovku na téma Last Epoch, Pepela v Tea Time, no som zvedavý, lebo možno sa prišli iba pozdraviť a odišiel do prdele, vieš, jak. Alebo mal celý čas tlmené zvuky na streame, len sa pozdravil a ďalej nereaguje. Tak to robím ja actually. Doslova niekomu hodím raid a už tam nie som. Hneď na prvú otázku nie som schopný odpovedať, pretože už tam nie som. Ja týhle Little Diablovky moc nedávam, jediný co som ochotný prekousnout, kromě Diabla, je jen Titan Quest. Kámo, a zhodou okolností také subpar akčné RPGčko. Čo je dobré na Titan Queste. Ja som to videl u Spacea niekoľkokrát, kámo, a doslova nechápem. Čo má tá hra, čo iné hry nemajú? Podľa mňa Titan Quest vyzerá extrémne lidl, ale možno tomu proste nerozumiem, to je vždycky jedna z možností. Že mi to vôbec nedochádza. Kámo, ja sa s vami vôbec nepotrebujem fajtiť. Doslova odtiaľ to potrebujem čo najrýchlejšie vypadnúť, aby som sa dostal do nejakej zóny s vyššími levelmi, pretože som tak trošku prelevelený na túto zónu. Corrupted Lake. Taký mne baví popiči Titan Quest. Fakt? Kvôli tomu, že žecká mytológie. Tak potom máš ešte nedávno videného toho Achilla. To bolo tiež action RPG. Z gréckeho prostredia. To tiež môže byť cool pre vás, keď ste veľkí fanúšici. Ja som býval celkom feťák na grécku mytológiu. Ale už mi prídu viacej cool niektoré iné veci. Keby tak urobili nejaké Warhammer akčné RPGčko, kámo, kde za rabutého Grollimena budeš mlátiť heretikov, alebo ja neviem čo. To by bolo sweet, ale to sa asi nestane. Actually si možno iba ja myslím, že by to bolo sweet. Harvest damage leached as health. Physical resistance, kámo, to nie je zlé. Oproti môjmu, ktoré je absolútne hovno, ale má 13 physical resistance, rovnako ako to, čo tu má void resistance. Ja to veznem a šupnem to na seba. Či už mám jedno hovno alebo druhé hovno, toto má aspoň viacej armoru. Keď už sme pri tom. Ten quest je dobrý, ale za mňa byl překonán Grim Dawnem. Víc klas a novější systém souhvězdí. Včera som pozeral akurát Zizeranovo video, kde hodnotil Last Epoch a hovoril Zizeran, že... Aha. Mám tu vôbec byť? Ako Corrupted Lake, mám tu nejaký sidequest, ale nikde ma to ani nevedie veľmi. Hovoril Zizeran, že zo všetkých akčných RPGčok najhorší kombat má Grim Dawn, že proste štandard čo chceš od gameplayu akčného RPGčka je, aby bola sranda proste ničiť haldy nepriateľa. A že to Grim Dawn proste nemá, že tam to nie je satisfying jednoducho. Ale ja som to nehral, to len replikujem to, čo Zizeran povedal. Niekto si povie, Zizeran vie piču. Wish to learn.
Grim Dawn som nehral, ale taky na nej slyším samou chválu všude. Okrem Zizerena. Doslova najznámejšieho hráča akčných RPGčok v súčasnosti. No, bol nejaký necrotic damage, čo si tiež vezmeme aj tak to zaberá jeden slot, who cares. Ale... Lightless Arborky, hovno. Môj prvý kľúč do dungeonu. Ani by som nevedel, že čo to je, keby som si nepozrel včera videjko. Increased necrotic damage. Spell damage. A tu mám damage over time 71%, to nie je najhorší roll, ale berem to. Čo by nie. Pokud vás baví action RPG, tak za mne Grim Dawn skúste. Tu si nemyslím, mne prišiel kombat stejný ako v jakýkoliv action RPG. No, ako verím Kristobal. Možno so Zizerenom je niečo v neporiadku. Jaký má názor vlastne na Lost Ark, či Last Epoch? Povedal Zizeren, že momentálne je to za poječkom druhé najlepšie akčné poječko, aké sa dá hrať. Čo je si myslím celkom úspech, obzvlášť, že ani si neviem predstaviť, že by čiste teoreticky mohol povedať, že bráško je to lepšie ako poječko. to asi fakt nemôže povedať, ani keby to tak hneď bolo, ale to je pekná vizitka, druhé miesto. To už ma viac bavia zoomerské nové NFS, čo je Need for Speed. Zoomerské nové NFS. Som ani nevedel, že sú nejaké zoomerské nové Need for Speedy. No i co sa týče Grim Dawn, pokud se dá sehnat na Steamu za cca 15 eček, se vším všudy, tak není o čem. No, za dobrú cenu je kdečo dobré, ale vieš jak. Kdečo sú vyhodené peniaze, keď do toho nedáš ten čas, potom keď to nikdy nezapneš. Čo je môj prípad vo viacerých hrách, ktoré mám vo svojej Steam knižnici a nikdy som ich nehral. Hlavne, že ich mám. Bejska dobrá, ale... nič moc. Tie servery občas dobre zagumákujú za to. Spell damage to vezmem. Idol. Je to síce úplne na hovno idol, ktorý sem ani neviem narýchtovať. Ale je to idol. Tak si ho aspoň odložím. No až dám šanci Last Epoch, tak pôjdu Paladina, co jede po hooks. Proste RF build v Last Epoch. Som si na to hodne zvyknul, aby nemusel nic klikať. Jen proste biehal po mape a všechno kolo mňa umíralo, kámo, to som urobil úplne super najhoršiu vec, čo som mohol. Že môj prvý endgameový build v poječku bol práve Righteous Fire, pretože fakt nič iba nebaví, okrem Righteous Fire v poječku. Proste len samé idle buildy by som hral. A potom sa pokúšam urobiť idle build s niečím, čo na to nie je úplne stavané. Aby som si dal zmenu. A nie je to zďaleka tak zábavné ako klasický Righteous Fire. Come on baby, Righteous Fire. Ja vám zase nerozumím ani kravskou píčovi debilové. To nevadí, David, v pohode. Si s tým starosti. No, mne prišiel nejaký predpis do Krista, čo to má byť? Prečo by mi chodil predpis, keď som ešte nebol u doktorky Anciašeho? Bitva ušatého. Už aj ja som cudzopasník soudruhu. Empty Leech. Aha.
What? Empty si zmenil meno? Prečo by si to robil? Prázdna pijavica momentálne, však chápem boha, ale prečo? Why though? Mohol som si aj toho golema vyvolať, že? Celkom rozdiel, ty vole, v závislosti na tom, že či dávam pozor alebo nedávam pozor. Som chvíľku dával pozor a týpek dostal nakladačku, jak svín. No bráško, môžeš do mňa mlátiť koľko chceš, ja mám taký líč, že doslova ma nevieš zabiť. Easy. Easy. Tak, ukáž, čo tu máme. Lepka nejaká. Increase minion damage, nasrať. Nasrať. Physical resistance, lightning resistance. Venomous Grand Bone Idol Coagulation. To je ďalší idol, že? Les Heldrigen. Prečo to dá Les Heldrigen? Čak to je úplná sprostosť, nie? Nechápem, prečo je tento item dobrý, ale berem si ho. Na čo je to dobré? Sprav si filter, nemusíš to takto kúkať, jak debil. No však chcel by som, ale neviem, jak si spraviť taký filter, aby som zbieral iba tie veci, ktoré actually chcem naozaj. Urobil som si taký filter, že nech mi to zasvieti na inú farbu, keď mám nejaké plus 1 k levelu svojho skillu, ktorý používam. Ale neviem, čo by som si dal do iného filtru, že len tier 2 ma zaujímajú tieto. Len tier 2 prefixy, suffixy ma zaujímajú. Asi skôr nie. Asi to kľudne pokúkam. Zatiaľ ma to až tak neserie. Lightning Necrotic Resistance, no pozri sa na to, to je lepšie. Toľko veľa rezistov. Hlavňu RF si zvykli, že si tanky jak svine, tak je to pak slušný reality check, když je iný build, ktorý je třeba na evasion. No, tak pamätám si celkom dobre, ako som išiel prvýkrát Sirius a one-shotol som ho z Righteous Fire. Nehovorím, že by to bol zlý build. Would you like to return to previous time? Yes, fucking yes. Ja mám na každej hre len asasina alebo full tanka. Tiež ma bavia asasini a tankovia. Veľmi zriedka hrávam casterov. Toto je výnimka, že hrám Warlocka. Proste som chcel som nejakého castera, ale väčšinou ich nehrávam, no. To tak, že väčšinou to nehrám. Aj vo WoWku, koľkokrát som začal hrať nejakého castera, toľkokrát ma to nebavilo. Mal som urobeného Warlocka, nehrával som ho. Mal som urobeného Magea, nehrával som ho. Priesta, nehrával som ho, proste. Nie. Nie a nie. Máme toto. Čo? Kam? Kde body? Ukáž mi. V tomto fišúre, kde dať... Aha, tuto. Tuto potrebujeme dať body. Až do 5. Ukáž. Tak. Aj tuto potrebujeme jeden secondary fissure. Tak, aj tuto potrebujeme potom. Najlepší dang je takové, ktorej smazené přátelé ještě předtím, než ti něco udělat. Hej no, také super damageovacie tanky, no. Absolútne som miloval vo WoWku na Legione hrať Blood DK, kámo. To bola taká sranda. To bola taká prdel, ty vole. Blood DKčko, fakt. Zbožujem tú klasu. Ježiš, to je slepého ulica. No fucking way. Why you do me like this? Počkaj, dať Alvo Sky, okej, pohode.
Funny thing, Mythic Plus Invitation letošní se běhal VDH, tank bez healera. To je VDH, tank bez healera. To je Demon Hunter, hej. Kámo, ja som nehral dlho vo Okoningu, na mňa už nemôžeš takto so skratkami. Sa na tým musím normálne zamyslieť. Prídite ráno o 7, no pojedem sa, kámo. Sekundu, chat, musím si zavolať, to nejde. Že v Komárne mám byť ráno o 7, sa posral, nie? Čo budem vyrážať o 5 ráno, boha. Kurva, ale že prečo mám nový recept vypísaný? To by ma zaujímalo. Čo je to za recept? Pozrieť predpis. V piatok day off každopádne, v piatok nedám stream, musím sa trepať do toho kolára. Na draka. Na draka, ale tak čo narobíš? Si menovačný. Kristus. Ukáž mi toto. 4 nové recepty. Čo to je za bullshit? Novalgin som dostal. Omoxiclav. Ja neviem, čo to je. Ani neviem, čo to je. Fraxiparín. Pás univerzálny. To, hej no, to viem, že som si pás univerzálny mal kúpiť, ale nekúpil som si. Ja on zajebal. To si nebudem vyberať tieto lieky, to ja nechcem. Toto je MMORPG? Nie, to je MMORPG. Je to akčné RPG. To sú lieky pre teba, alebo si medic. To sú lieky pre mňa, som po operácii. Vyberali mi žlčník v piatok. Ja to nechcem. Fraxiparín riedenie krvi, Novalgin na bolesť. Bolesť nemám v podstate. Nepotrebujem nič od bolesti a na riedenie krvi mám Klexan. Tuto, čo mi Kika pichá do brucha každé ráno. Predtým, ako zapnem stream, tak mi Kika pošle jednu včeličku do brúška. Dneska to pichla tak, že som jej normálne nechcel veriť, že mi to pichla. Ja som necítil absolútne vôbec nič. To je, ak ti doktorka tvrdí, že ani to neucítite. A potom, kámo, máš pocit, že ti ruku utrhlo, alebo čo? Tak to s Kikou presne opačný prípad. Sa bojím, že to bude bolieť, ty vole, a necítim. Nie som si istý, či to vôbec pichlo.
Novalgy more like lentilky. Try some. Dotera, bro. Čo je Dotera? Dotera sú nejaké lepšie. Kámo, ja nechcem nič proti bolesti, ja nemám žiadne zasraté bolesti. Aj keby som mal, tak si to nepriznám. Nič nepotrebujem. Potrebujem len, aby ma konečne prestali naháňať, aby mi bolo všeobecne dobré. Kamoráči? Tak ho zdochnúť, alebo ja... za to. Damage over time, to berám. To je problém. Prečo máš teraz teplotu? Lebo nepichá. No? Kedy kam? A kedy sa vrátite? Akurát dneska? Však choďte po obede. Po obede nemôžete ísť. Tak kašli na to a choď autom, ja pôjdem taxíkom. No. Ej, zvládnem to. Ej, bože. Tak mi skús nejaký prípraviť, nech na to nezabudnem. Dobre, okej. Bednička. Doreta, fakt neviem písať, opiaty. A to písať si napísal na schvál, hej. By som videl, že nevieš. Opiaty, mal som aj nejaké opiaty, keď som, bol v narkóze, tak nejaké opiaty mi štofali. Ale neviem, čo to bolo, pravdu povediac. Tadiaľ to má ešte niekde severne pokračovať cesta, aby som tu fakt seriózne mal prestať vybíjať všetko a proste utekať ďalej za nosom. Shaky má head? Čo shakeuješ tvoj head, Nihilus? Čo sa ti nepáči zase? To hovoria jak oni. Z toho animáču od Pixaru. Jak sa to volá s Drakulom? Monsters? Nie, to nie je Monsters, kurva. Kde bol Drakula, mal dceru a tá sa zalúbila do nejakého ginger turistu a... Jak sa to volá? Transylvánia, jasné, to, jak som mal zabudnúť. Ale dneska som full autist, mortý sambu. Sa cítim na to. Podľa mňa by mohli aj po obede. Čo by mohli aj po obede, Mitáno? Ordinovať? Zajtra ordinujem po obede, ale ja som mal včera horúčku, vieš, a potrebujem ten CRP. A potrebujem močález vyšetriť. Zdar pánové, inak, co vlastne vydržalo si včera? Čo som vydržal? Či som vydržal? No, dal som si po obede cíčku a potom už celý deň nie. Mal som včera iba jednu jedinú. Iba jednu zdravotnú, ako sa hovorí. A dneska som stále v pohode. Ale je to pravdepodobne za to, lebo v noci mi bolo na hovno. Stále mi nie je super, hej. Takže možno mi to dosť pomáha v tom, že ten absťak je dneska veľmi mierny. A ďakujem za opýtanie, Pingvi. Úprimne ani by ma to nenapadlo, kebyže sa nespýtaš. Ten golem aj, ale celkom struggle ináč s týmito enemákmi občas.
Takže už sa to nepýtaj medzi riadkami, nehovorím kľudne, nech sa pýta, kámo. Ja nepotrebujem od svojho okolia žiadne pomôcky k tomu, aby som ja zvíťazil nad samým sebou, vieš. Proste mal som spolubývajúcu, čo svojho času, keď som ešte žil v Žiline, mal som spolubývajúcu, ktorá sa pokúšala prestať fajčiť a mne zakazovala, aby som fajčil v jej okolí. Hovorím, čo? To nie je môj problém, že ty nechceš fajčiť predsa a okrem toho, čo pôjdeš na ulici a budeš ľuďom povedať zahas to, ty to zahas a ty to zahas. Proste nie. Fuck off. Budem fajčiť ďalej a ty si rieš svoje nefajčenie, jak chceš. To dobro tu nerobí, hej? Butt out, no presne tak, chodiť so sprejíkom, vieš, a frkať fajčerom na cíčku. Strek, ako Arty Zip v tomto, v Simpsonovcoch. Došiel do basy a striekal basmanom na cíčky. But out, no, to je ale zo South Parku. Hej. Viem presne, čo to je. Toto je zhodou okolností jedna referencia, ktorú si pamätám zo South Parku. A potom všetci začali žvárať a zapálili školu. We're sorry. To už rovno si môže cedulku dať na krk, že prestala som fajčiť a som v pohode. To je v pohode, keď všetci sa prispôsobujú. Som myslel, že neverím vlastným ušiam, fakt. Audacity of this bitch. S tým sprejom mám radšej ten záber z Big Bang Theory Sheldona, že love is in the air. Nepozeral som Big Bang, vždycky mi prišiel taký pseudointelektuálny a sralo ma to. Takže neviem actually, o čom hovoríš. Videl som určite akože prvú sériu, alebo niečo také som videl z Big Bangu, ale to je kinda všetko. Headhunter Lavian dostal strašný náklep. Fakt môžem stať v hociakom AOEčku. V hociakom AOEčku as long as ja útočím. To bych i slušne vysmal a pak byl ešte Tyron, co pleskal lidem cíčky z ruk. No to si nepamätám. Najhoršie bolo v tomto Nihilus, že ja som bol v oslabení. Pretože sme mali ešte spolubývajúceho a oni spolu pichali. A tvárili sa, že spolu nepichajú. A on bol na jej strane, že áno, nefajčí v jej prítomnosti. Jebe? Jebe vám obidvom, ale je to stále presilovka 2 na 1, vieš ako. Nie len, že pichali, ale už sú asi aj zobratí a majú dieťa, ty vole. No tak aspoň im to vydržalo, ty vole. Lebečka of evasion. A to zoberiem, je tam veľa tých prefixov, suffixov, tak prečo nie? Si veznem. Inak modré veci moc dobré nie sú teda. Keď si dám, že schovať modré veci, ale zároveň chcem zvýrazniť, keď niečo super je na tom a keď niečo super padne na modré veci, tak sa mi to zvýrazní, alebo mi to neukáže vôbec. To sú také veci, na ktoré by som potreboval otázky. Fakt, potreboval by som jedného meštera, aby prišiel a nastavil mi loot filter, aby som ho mal dobre spravený, pretože I kinda don't really know, že čo si môžem dovoliť a čo nie. Taký mám chuť na zdravotnou dýmku. Hneď takhle z rána. Ja sa celkom čudujem, že nie je to s mojím obsakom také strašné. Neviem, či je to mindsetom proste, že hlava je rozhodnutá. Alebo proste tým, že som po operácii a to telo cíti, že nie je v poriadku, tak sa ti ani nežiada. Ja neviem proste, ale som v pohode. Predtým, kámo.
Som si nezapálil 2 hodiny, tak som mal mikáky normálne z toho a teraz si nedám celý deň úplne. Bez väčších problémov. Ale choď mi už do rytmu. Málo mám HPčiek, musím viacej HPčiek pofarmiť. Jo, väčšinou je to najmä o hlave, ale ja neviem. Zas nepovažujem svoje psyché až za tak super silné, by som mohol povedať, že je to tak. Freeze range. Increase fire damage. Neviem, či je to pre mňa, alebo to nie je pre mňa, ale vezmem, čo bude. Kurva, ja som sa ani golema nesamonol a potom sa divím, že prečo idú všetci po mne, že jo. Hlavne, že zvládaš v pohode 4-hodinové streamy. Kámo, inak to som si tiež nevedel predstaviť. Že by som si odstreamoval a nedal by som si cíčku počas streamu. No fucking way. Stalo sa to raz za posledný rok. Som si zabudol cigy proste zobrať do miestnosti a nechcel sa mi ísť po ne, tak som sa na to vykašľal a celý deň som bol hrdý na seba, že kámo, ja mám ale pevnú volu, boha. Hovorím, stalo sa to raz. A teraz... don't care. Ono, zase záleží aj od toho ináč. 100% som si istý, že záleží od toho, že akú hru hrám. Keď hrám niečo takéto, furt mi žváňo chodí o sprostostiach, ledva sa na to sústredím, čo robím na tej obrazovke. Ani nedávam poriadne pozor, len tu a tam niečo preskenujem očami. Ale točím o kdečom, tak je to 100-krát jednoduchšie. Proste zabaviť tú myseľ. Nie. Ja som dal bod do kokotiny. Ja som dal bod do niečoho, čo som nechcel. Tu je problém, že keď sa z toho vylížeš, že ti fakt už bude dobré, tak potom zvláda ten absťák. No, tak dúfam, že dovtedy fyzicky vyhrám trošku nad svojím absťakom, ale nielen fyzicky, ale aj psychicky. Pretože proste preruším všetky tie rituály, že najem sa, dám si cigu, ja neviem čo, zobudím sa, dám si cigu, idem spať, dám si cigu, vieš, proste. Keď poprerušia všetky tieto rituály a zároveň si trošku znížiš tú fyzickú dependency, čo na to máš, by si mal byť v pohode, podľa mňa. Aj keď ti už bude lepšie, keď sa vylížeš z veci. Si myslím ja, akože nie, že by som to mal nejako vedecky podložené, alebo čo? Len tak teoretizujem nad tým. Častokrát je silnejšie, ako si človek myslí. Počkaj, nech tu neskapkám trošku. Častokrát je silnejšie, ako si človek myslí a to je dobré. Človek musí prekračovať svoje hranice, aby si nastavil hranice iné, väčšie, keď mi rozumieš. Ako rozumieš? Natürlich. Dead Rail Beach. Rectifying you. To má HPčka, nice. Neviem, či som takto flat HPčka videl na nejakom iteme vôbec. Not bad. Samé pajčoviny. Increase Toon Chance, no to serem, bráško. Ahoj, jak sa darí? Jak dopadla operácia? Ale snad dobre, keď ťa vidím na streame. Pohode. Žijem, žili byli v Černobyli. Nič moc iné ako sedieť za kompom alebo ležať v posteli, ja tak nemôžem robiť, takže robím to, čo mám rád, dá sa povedať. Chvála Bohu, že mi nevadí rozprávať. Že to zo mňa nevyčerpáva životy, ale v tejto mape som už zdopol. Celkom bol Skilling Blow Lightning. Mám určite Shit Lightning rezistenciu. No ty koko, 13%. To fakt nie je boh, vie čo? Čau gamer, s pevnou vôľou, bez rituálu, čau work, dobre. House shit.
Čo toto? 50 armor, 3 potion slot. Tak, dobre no. Čo som počul takto vo videjkách, čo sa povráva o týchto týpkoch. Povráva sa, že vraj údajne physical resistance je úplne najdôležitejší na začiatku hry v kampani. Kto by to bol povedal? Vidím to asi tak, že poviem k tej doktorke, zoberiem si slúchadlá a budem pozerať Castlevaniu, kým budem v čakárni. Som zvedavý, že by som tam asi tak mal ísť, aby som sa tam v pohode dostal. Len je to s ňou trošku ťažké, lebo väčšinou keď tam prídeš, tak je to tam hlava na hlave, proste totálne vyfúlované. A dakedy, proste minule som došiel a nebolo tam že nikto. Nula ľudí v čakárni. Ale keď už som vychádzal potom od doktorky, tak samozrejme už to tam bolo zase zaplnené. Proste fakt musíš vychytať. Potrebujem nejaký čas, kedy nie sú chorí ľudia. Čo to je za typ charu, ktorý hraješ? Warlock. To je Warlock. Základná postava je Acolyte alebo Acolyte a ten má potom špecializáciu buď Necromancer alebo Lich alebo Warlock. Ja hrám Warlock. Ale v leaderboardcoch som pozeral, v leaderboardcoch z top 20 hráčov je asi tak 18 Lichov. Neviem, čím je Lich taký super special, ale no teda asi bude mať niečo do seba. Áno, to je zaujímavá mapa, normálne sa to zmenilo celé to prostredie. S prostredím sa vyhrali, teda podstatne viacej ako Blizzard v Diablo 4. Kde Blizzard povedal, lol, vytvoríme 4 prostredia a toto bude doslova teraz už furt všetko. Všetko bude v týchto 4 prostrediach. Alchemy, Small Lagonian, Idol of Sparks, Lightning Resistance, Ward on Potion Use, kámo. Actually, dobrá vec. To nezaberá veľa miesta, samozrejme. Ale nie, nezaberá. Cool. Cool. Mana efficiency with Ghost Flame, to ja neviem čo je. Poison Chance on spell hit. A toto venujeme z Grand Bone Idol of plus 13% šanca na poison, ktorý nepoužívam. A potom 5% less health regen a 5% less damage over time taken. Ja nechápem proste, však to sú negatívne veci. To vôbec nie je dobré. Na top 20 nekúkaj. Je tam niekoľko buglých skillů druida napríklad, co dávajú 4 milióny damage, ktorý brzo fixnú. I see. Ja neviem vlastne, kde sú tie leaderboardsy. Kde sú? Kde je ten ladder? Kde je ten rebríčok? Game guide, settings, support, report the bug. Sú chaptery 4. Koľko to má chapterov? Ja neviem. Cosmetic store, dá sa tu nejaký toliar nechať? Equip cosmetics. Get points. Open shop. Aj mal by som mať niečo z Twitch dropov, ty vole, ja nemám tu nič. Zase som bol skamáznutý, kámo. Dívam sa na streamerov z toho titulu, aby mi dropovali nejaké Twitch dropy a nedostanem. Good wreck.
Zebni. Bum. Kámo, to bolo celkom veľa glyfov, musím povedať. A celkom slušná nálož glyfov, čo by z neho vypadla. Čau, na čo sa nazdar, dobré ránečko, jak sa máme. A za A musíš to mať prepojené, za B si neklikol na to, kde by si ho videl, čiže... A tak mám prepojené, dúfam. Už som to prepojil, potvrdil aj na maile, že som dal svoju verifikáciu, že som prepojený. Som super intergalakticky prepojený s mojím Twitchom a s Last Deepokom. Ak sa ti zatiaľ páči Last Deepok, neznášal taká hru, za to ju hrám. Nie je to dobré, kámo. Nie je to dobré, je to fun. Fun in a bun. Aby som si mohol zadeliť bodíky zase, že? Dáme tuto jeden. Tak dostával si kapes, čiže klikni na kapes. Čiže klikni na slot, kde máš plášte a tam to uvidíš. Keeps, už chápem. Už chápem, čo ty cítiš. Cosmetic Store, Equip, dostal som plášte. Môžem si tým plášťom utrieť riť potom. Tu je plášť, clear. Toto je môj plášť? Seriózne? Že clear? Fuck off. Kámo, mám to prepojené. Zase so mnou bolo vymrdané. Pre väčšinu ľudí to bola normálna streda, pre mňa to bolo deň, kedy som ho zase vyjebali. Strašne také. Dobre, to by mohlo stačiť. Ja to tam mám, ok, tak nemáš to prepojené, lebo to tam nemáš, Áno, ale tak prepojil som a sledoval som, tak prečo nemám? A claimol som ešte k tomu, kámo, doslova som to claimol. Doslova som si to claimol. Prečo není? Možno som si claimol niečo. I don't know. Dreadnoughts deck. All hands on deck. Ja to tiež nemám, no vidíš, to vymrdali aj s tebou na časap. Vymrdali s nami obidvomi. Toto sa robí, toto sa nerobí. No, ešte raz tlačím to R-ko a nespraví nič. Dám vymazanie postavy a spravím si novú, takú, čo ma bude poslúchať, na čo klikám. Kurvy, hlavne, že som si to kúpil za 15 ečiek, ešte keď to vyšlo. Však vyšlo to teraz, minulý týždeň. Či ty myslíš, keď to vyšlo do Early Accessu alebo niečo podobného? Refund. Lebo si nedostal Twitch drop. Nedostal som svoj kozmetík a za to si refund. Dobre, kde už to je? Ten objektív. Ja toto vôbec nemusím byť, pretože som totálne prelevelený. Oh shit, Big Changus. Mr. Changa. Admiral Harton, kámo, doslova nechápem, ako tá loď nesie. S tým, jak vyzerá. No. Každopádne môj typický strat proti týmto bosákom. Stať v každom jeho AOEčku a prebušiť ho svojim lifestylom. Increase health percentuálny, not bad.
Zomrel mi golem druh zase. No, čo tu ešte máme? Dagger Spear, to nechcem. Alsage, Lightning, Cold. Increase mana regen, to tiež nie je najhoršie. Ja čo vôbec mám na sebe za opasok? Increase necrotic damage, increase chance to find bots. To si ale dám na seba. To je normálne, že fajnotka. Mr. RK. Ďakujem za follow. Vítaj u nás. Ja to mám kúpené od 2018, či kedy to bola predbežná hra? Chápem. Tak som si to aj myslel, že to bude. Vítaj, Mr. RK. Nazdar. Zaujímavý nickname. Which Ropes of Life, kámo, to je kurva dobrá česta, ale to sa mi sníva, hádam. Kokos, aj táto je riadne dobrá. Ja by som teda radšej damageovaciu. Ale aj táto je celkom dobrá, tak na to kúkam. No aj, že sweet veci mi dropli celkom. Čau, Paul. How is everything, Paul? No, ale kozmetiky stejne vidíš jen, když seš online, a jelikož zatím servery jedou, tak jak jedou. No, ale ja som online. Ja celý čas hrám online. Kokos, Valerik, aký feši. Jasné. Budeš ma iba zdržávať, súhlasím s tebou, Valerik. Travel tu Majelka. Už travelujem, čo mi sily stačia. Ale tie mapy sú brutálne bludíska. Ani Diablo 2 hádam nebola taká bludísko ako toto. Hrať HC Online je dosť odvážne, no to je no. Doslova, kto hrá HC Online v tejto hre, si neváži svoj vlastný čas. Kokot, ale tak keby si trošku švihol s tou abilitou, tak získam sekundu na zvyš a hodím tam nejaký lifestyle, a nie dám tú abilitu, alebo nedám tú abilitu, keď sú dostlačí zombík. Nechajme sa prekvapiť. Možno chcípne zatiaľ. To sa presne aj stalo. Chcípol som. Môže si spokojná so sebou hra. To je celkom ho no. Čauko, zase Diablo, kinda. Death will not take me, kámo, však som aj damage nedostal, prosím. O čom hovoríš? Cold resistance. Increase mana regen, to nie je zlé ako base. Mám taký dojem, že mi necrotic resistance, že mi začínajú nejaké zaujímavejšie veci trošku dropovať. Ako v tých prvých chapteroch. Dobre, tak nedbám. Tu vám naháčem na credence, len by ste všetci mohli dojsť. Takto sa poprechádzať, pošpacírovať sa trošku v mojom AOEčku. To by bolo sweet. Tu keď umreš HC, tak postava zostáva a môžeš pokračovať s ňou normálne. Ale hej, ale ako legacy charakter, že? Predpokladám. Že nie len tak, že lol, hrám HC a zomrela mi postava a hrám ďalej HC s tou istou postavou. Ešte viacej hardcore, odkedy zomrela. Ďalej hráš softcore? Tak som to myslel.
Shimmering Ritual Stone. Tak si ho zober a našimruj si ho do prvé. Môžeme sa tak dohodnúť. 33, kámo, ja levelujem a levelujem a levelujem. A furt mám pocit, že som strašne overleveled na tú zónu. A ešte aj tak sem tam dostanem míťačku. Lebo moje postavička trvá použiť skill. Dáva si na čas proste. Nebude sa nikam ponáhľať. Increase physical damage. A vieš čo, zoberiem to. Rare dumpovať môžem hoci kedy. Kedy sa teda vrátite? Dobre. Však počkaj, keď budeš level 75, či to pôjde tak ľahko. Ja nehovorím, že to ide ľahko, však som dostal IKčka na každej z posledných 3 map. Práve hovorím, že som overleveled a aj tak občas dostanem IK. Nespravíš nic. Ty, a nechcelo to byť už niekde mesto náhodou. Ja som si myslel, že OK, dobre, tam je mesto. Je to jasné, tam je mesto. Tam je mesto. Za tým portálom je proste mesto. Ale prdlajs. Mesto nie a nie. No dobre, to bola moja sprostosť, hej. Nemám ani golema, ignorujem všetkých enemákov, to bola moja sprostosť. Nemám pridané body do levelu ešte. Však na čo? Kámo, jebe tu. Kámo, zakástíš to už? Či dneska serieme na to a nekástime? That is too much, hovoríš. Tak sa na to pozrieme, či je to too much. No pozri sa, že to nie je too much. Ale už potrebujem ísť do mesta, takový vypínák. Vypínák ako pripínák. Dobre, a čo sme tu chceli dať? Ako ďalší skill. To je totok. Ešte jeden bod a potom už ideme Dark Protections. Tak, Dark Protections. To mi bude dávať ward, to je dobré. To je celkom sweet. Dobre. A túto sme chceli dať toto, Doom's Vindication. A túto sme chceli dať Plague Burst, áno. A túto sme chceli dať toto. Tak. Čaves. Romček má normálne domček. Normálne reťaz trošku. Hlavne, že má 50 mesiacov reset. To nemá nikto Romček. Tieto česty, čo tu padajú, kámo, sú o toľko lepšie, ako tie, čo mi padali v tých prvých aktoch. Že normálne koukáme ako blázen. A vidíte, že som to taký chcel zrovna žiť. Krista. Au. Vypadne mi nejaká vnútornosť, keď to budem kýchať. Death will not take me. Ale môjho golema, áno. Smrť si zobrala môjho golema. No tak 20 plus dní, čo som mal streak skončil, keď si zapol stream cez víkend. Tak môj problém, že slopotíš cez víkend, Romček. Ja za to môžem. Za chvíľku aj 4. skill na levelovanie. Pok taste, ako hej, no. Teším sa. Čo to tu máme? Samé pajčoviny. Hovno! Koľko veľa idolov odtiaľ vypadlo. Kúkaj sa na to. Kúkaj sa na to.
Ale nepozbieram, boha. Fire penetration with melee attacks, no tak to určite. Just cause a smite, shred armor, jasne. Poison resistance, chance to poison on hit, nasrať. Necrotic resistance vitality. Increase stun chance, void damage. Pičovina na pičovinu normálne. Increase necrotic damage, minion necrotic damage. Ani jedno z toho nie je svetoborné zrovna. 5% increased health plus 15 cold resistance. No! Pozriem sa na to, aspoň jedno, čo nie je kompletná sračka. Chance to ignite on hit 9% lightning resistant. There we go. Pozeraj sa na to. Človek si trošku popičuje a hneď to začne padať tak, jak má. Tak, pozri sa na to. Perfektné. Obidva, jak uliate mi tam sadnú. To sú hovná, všetko ostatné sú to hovná. Ale to záleží od charakteru a buildu dosť. Tak samozrejme. Keď máš shit charakter a build, tak budeš mať shit experience. Ale čo som počul, tak nie je všetko problém. Beraj je to celkom OK. Mišo Martinek, ďakujem za follow, ďakujem. Tak nice. Kde je zase ten golem? Ten sa zase niekde fláka, čo? Poď sem golem. Poď sem golem, lebo tu zhebnem bez seba. Opa. Kde je mana? Kde je moja mana? Mana, mana. Mana, mana. Golem, drž sa, to zvládneme spolu. Som ukázal, kto je šéfom. Increased armor, physical resistance, minimal damage. Worthless anyway, jebe. Uha, ja som kinda full. No dobre, tak hovna už asi brať nebudeme. Hovien už mám plný inventár. Mohli by sme už seriózne ísť do toho mesta, ale aby som fakt rád vedel, kde je. No cap, rád by som vedel, kde je mesto. Dobrý deň všetkým, takisto aj tebe, Mišo. Takisto aj tebe. Čo ťa sem privádza k nám medzi dobrých ľudí? Aj boha. Čo za damage? Kristus na nevesia. Killing blow, damage type, physical. Kámo, že... Nie, od začiatku celú mapu. Vyskoč mi na péro, kámo. Fakt, od začiatku celú mapu musím ísť. Oh boy. Čo mám ten physical resistance vôbec? Physical resistance má 48%, to zase nie je až tak strašné. To je 48% redukcia. Anciášeho bimba ušatého, zase tam môžem trepať na druhý koniec mapy. To dnes nestreamuje, že toľko follow, ja neviem, kámo, neviem, čo sa tu deje v Ligo. Dobre, už sme skoro tam. Už sme skoro tu, už sme prišli z výletu. A dúfam, že idem aspoň viac menej dobre. Nech sa nemusím vracať kompletne. Žmári, ale dostávam klepec, ty vole. 34. Sa snažím levelovať čo najmenej. Aj tak tie levely mi naskakujú jak blbé. Čuduj sa svete, som išiel správne. Dobre, tu sa zhromaždíte, tu vám do hlavy, dobré? Ja to jebem, kámo, a zase môžem bežať od začiatku, ale už boha jeho. Že som sa na to nevysral, neskúpol som ich. Ale aj tak nemal by som takto ľahko chcípať, to je... Normálne známka slabka by som povedal. Markov slabko.
48%, nie 48%, lebo nevieš, jakú redukciu dáva jeho útok. Je to 48% s tým, že môže mať nejakú redukciu a potom to nie je 48%, ale 48% je 48% každopádne. On samozrejme môže mať nejakú redukciu a úplne ignoroval moje physical resistance. Umíraš na poison? Fakt? Mne sa zdalo, že som umieral na physical. Poison resistance má iba 12%. Však to je hovno. Však to je níšt. Musím trošku zamakať na svojich rezistov, no. Pozriem na gear, kde by som čo vedel prihodiť a keď tak prihodím nejaký ten resistance. Som skoro umrel zase. Hej, prestaň robiť pajčoviny. Elemental resistance, to je nice. Worthless anyway. Worthless anyway. Keď to hovoríš? Toto je worthless anyway. Toto nie je worthless anyway, to skoro. Je už túto mesto konečne? Majelka, to už musí byť mesto. Jako Last Epoch je príjemná hra. Je to lepší než Diablo 4 a zároveň ľahší než PoE. Paráda, ako hej, ja súhlasím. Je to príjemné. Dodge na mága. No a každý defenzívny stav je lepší ako žiadny defenzívny stav. Aj keď to nie je, dajme tomu úplne to, čo by si chcel na mága. Bre, a mňa neteleportneš? Bre. To si pekný čúrák, aby si vedel. Nie, ja už nechcem. Ja teda prebehnem. Seriem na všetkých enemákov. Však ja som išiel do Majelky, lebo som čakal, že tu bude mesto, kde už konečne môžem vyprázdniť inventár. No, ono leda hovno. Dobre. Slušný nátresk, ale... Aj tak. Mám kompletne plný inventár. Že ani tieto hovná neviem zobrať. All attribute chart. Daj to sem. Kámo, keď hen tam už nebude mesto, tak niekomu ublížim, fakt. Niekomu v tej hre samozrejme. Bre. Čo bre? Z bančky T a idí vyprázdňovať. T. Á, Tom Portal. Som nevedel, že niečo také tu je. Som nevedel, že tu je niečo také, kámo. A teraz čo, zmizol, alebo čo? Som ho normálne klikol. No. Vyzerá to tak, že sme v lagu aktuálne. Však máš Town Portal, kámo, a to ste mi nemohli skorej povedať. Tí kozelníci tam majú nejaké teleporty a podobne, ne? Nikto mi to nepovedal. To ti hrá žekla dávno, nič také mi nepovedal. Každopádne stláčam T-čko a nič to nerobí, hej. Takže mám smolu a môžem ísť do Krista a nie sa teleportovať. Dobre, definitívne som v lagu. Konečne, kámo, konečne som sa mohol ísť vysypať do mesta. Hodíme to do lagu, bráško, smolka. Ja prídu a hned výtlem, ako hej no, čau hlavón. Vieš si to načasovať zjavne. Dobre, toto nemá zmysel. Toto nemá zmysel. Skúsim sa odlogovať a budem sa vedieť ešte nalogovať potom vôbec. Mne to hra neukázala na čo sa... Mne to hra neukázala, to tam nebolo proste, že tu je nejaký portál. Jedna, budeš v pohode? OK. OK guys, reload fix tab bug, OK. A to, že som totálne zalagovaný, tak to fixne tiež? Ukáž mi. Excuse me please. Jen malou poznámku k resistu, môžeš mít 75%, to je cap, ale přátelé mají resist penetration. No fucking way, Rany, no fucking way. Mind blown. Takže pokud máš 75%, tak v zóne z 75 level monstry máš actually 0. No jo. Koniec koncov je to tak doslova v každom akčnom RPGčku. A čo som chcel teraz? Chcel som
vydampovať všetky tieto svoje hovná, čo tu mám. Keby to tak ešte bolo zadelené, kámo, jak v poječku. Že to rovno skáče tam, kde to patrí. Tak, kategória 3 bude, že... Idols. Dáme takúto peknú farebku. A kúpime si nový tabíček. Peknú farbu a bude slovať, že... Idols, a to už nebude kapitálkami, confirm. Tak, a teraz toto sem patrí. Tak, toto sem patrí a mám tu ešte nejaký idol? Asi ani nie. Dobre. Tak, tuto sa vykadím do tohto svojho tabu. Ale niekde som tu mal nejakú dobrú vec, ty vole. Niekde som tu mal nejakú dobrú vec. Čo som... New stage tab confirm, tak. Čo som chcel prestavať? RR Dump 2. Dump 2. Čo to bolo za vec? To bola čapica, alebo čo to bolo? Čo som chcel prerábať? Už neviem. Tu mám túto. Poison Resistance. Nie, to bola česta, že? To bola nejaká dobrá čestka, čo som našiel. Ktorá to mohla byť? Toto je ona. Nie, hovno. Toto je ona. Má HPčka. Tak, poďme trošku forgeovať, hej. Ukázal každému sa to napsalo hneď na začiatku, to, že to nečteš, ako vždy, je iná vec. Jak ako vždy. Čo tým chceš povedať? V Rogue Traderovi som nečítal. No, vidíš, to došli argumenty, čo? Dobre, čo by sme toto chceli namrdať? Čo na to namrdávajú túto páni návodníci? Oni na to namrdávajú, že Physical Penetration with Bleed si sa posral, nie? To z Kadzipáru zeberem. Increase damage over time, to by ešte teoreticky šlo. Held Regen. Physical Resistance, ináč to asi nepokazím, keď na to nahádžem rezisty proste, aby som toľko nechcípal. Tým by som asi nič nepokazil. Available to be applied. Damage reflected to attackers, vitality, physical resistance. A to tiež suffix, kurva. Prefixy sú totálne mŕtky a suffixy sú dobré. Aspoň z toho, čo vidím ja momentálne. Nuž. Tak poďme na to dať... Doslova sa neoplatí prerábať nič, kým nie si aspoň 60+, fakt. Aj keď je to celkom dobrá bejza. Help me. A proste len na to nahodím niečo ďalšie a bude to 100-krát lepšie ako to, čo mám na sebe. Podľa mňa sa to oplatí. Konštatujem ja, že sa to oplatí. Dám na to prefix, hlavne aký prefix tam chcem dať, ale dám asi vitality. Takto. Add prefix. A suffixy by sme chceli... Ten poison resistance som mal celkom tragický. Kaž mi. Cudzožlčník má 12 poison resist. Dáme tam poison resist a void resist a bude to úplne dobré. Tam, kámo... Kam mi to zmizlo? Toto som chcel. Poison resist. Tak... Tam Poison Resist 12 a chcem tam ešte Void Resist a budeme v pohode. Prečo? To je prefix mi tam zostal? Asi prefix, no. Dobre, tak to som zjedol kok v tom prípade. Tak to som objedol kok, ale aj tak som rád, že som tam dal ten Poison Resist. Tak Intel. Takto. Dokonca T2 mi to tam jeblo. Nice.
A tu je T2 zdravie. Dobre to je, kámo, aj tak 100-krát lepšia česta ako tu, čo som mal na sebe. Plus 3 Intel, plus 2 Vitality, toto je Harvest Damage, to je doslova nič. Armor, Void, dobre, Void Resistance, to bol môj jediný Void Resistance. Môj jediný Void Resistance, ktorý som mal, bol zhodou okolností na tej česte, ktorú som si práve dal dole, no ale dobre, nevadí. Čo keby sme dali Shatter? Skúsi, ešte som nič nešetterol, že by som si to vyskúšal, Rune of Shattering. Get Shattered. Bráško. Void Resistance Shardu som dostal. Harvest Damage Leech, ok, dobré. Jak to vieš. Pet levelov je tak na 30 minút. No a to nevadí. No hlavne vieš, že keď 5 krát chcípnem na jednej mape, tak určite to nebude 30 minút. A okrem toho ja nie som taký tryhard, aby som dal 5 levelov za 30 minút. No okrem toho to craftenie ma baví a chcem si trošku skúšať veci, vieš, že... Nie je to od veci, kámo, nie je to od veci, že si trošku testujem. Len by som ideálne chcel, aby to bolo trošičku viac intuitívne, fakt. Trošičku, nie o moc, len trošičku. Physical damage, to nie. Minion health regen. Niečo, čoho mám veľa, by som tam dal. Necrotic damage, to nemám moc. Toho nemám veru moc, throwing damage, no tak to isté. Ja nič netrovujem. Tak tam dáme, normálne tam dáme, že physical damage. Tak. Čo ešte viem vylepšiť? Pálku neviem vylepšiť náhodou. Tuto chýba ešte jeden, čo to je? Jeden bazmek, tu ešte chýba jeden suffix. Minion melee and spell damage. To je blbosť. Chance to ignite on hit. Také tam nemám. Health on kill, melee lightning, čo? Damage over time. Chance on hit, no tak ten tam jednoznačne chcem dať. To potrebujem vo svojom živote. Koľko mám ešte týchto glyfov? Tak. Budem trošku lepšejší. Tak, čo tu mám? Physical resistance tam už je. Armor, cold resistance. Ten Void Resist by som si mal trošku dať, že? Lebo ten má momentálne absolútne tragický. 8% budíš. Tak, ešte niečo. Toto sa nedá. Dá sa aj to. Kúkaj na to. Koľko máme? Mám iba 27% Physical Resistance. Si sa posral, nie? A ja si tam dám si tam Void Resistance, to bude super, kámo. Physical Resistance má 28%. Dobre, môžem Physical, prosím? Elemental. Shit. Tam Physical Resistance už je, bohužiaľ. Aj, boy. Tak to som postral, no. Dobre. Nevadí. Nič sa nedeje. Nie je to prvýkrát, čo som niečo postral. Máme tam health regen. Určite nedostajem IKčko, že jo? Idols na rezisty? No, ako je. Dajú sa aj idoly takto vylepšovať ináč. Prečo by sa nedali, že jo? Attunement, Dexterity, Intel. No, ani veľmi nechcem s tým nič robiť, pravdu povediac. Kámo, však idoly sa nedajú vylepšovať. The fuck? Dobre. Nepovedal by som, že som si úplne brikol postavu, ale rozhodne si mu nevylepšil. Tým, že som si znížil physical resistance, to som možno radšej robiť nemal. Pozrieme sa pánovi gamblerovi, čo tu má. You may find a treasure, my friend. May find a treasure, my friend. Well, I did not. Dobre. Mám ísť do Imperial éry. A tu niekde mám svoje kvestiačky. Až Oracle Abode je tam... Ježišmária, až hen tam je to mesto. No jo, no a tuto som vraj ani nenašiel. Travel point, hej.
A inak nie som až tak strašne overlevelnutý, jak na to pozerám teraz, to je pre level 32 a ja mám level 34, to nie je zas až tak strašne overlevelnuté. Kým sa držím v tom 5-levelovom spektre, tak je to celkom fajn. Anyway, chat, bežím k tej doktorke, hej, chcel som trošku neskôr, ale trošku mám mrle žeru, že si to potrebujem vybaviť a že neviem čo, že tam budem sedieť hodinu v čakárni a že sa tam nakoniec nedostanem a musím to vybaviť. Povinne to musím vybaviť každopádne, lebo to nie je normálne, že mám horúčku takto v noci po tom, čo ma operovali. Better be safe than sorry, ako sa hovorí. Každopádne, was good, síce iba 2 hodinky, iba 2 hodinky, ale was good. Ja som sa zabavil a rád by som ešte pokračoval, ale hold, musíš robiť, čo musíš robiť. Pošlem vás dneska k Verči. Verči som dávno neposielal raid. A potom v piatok bude day off, ty vole, lebo musím ísť do toho drbnutého komára. Do drbnutého komárna kvôli histológii musím ísť. No, každopádne, chat, idete k Verči. Užívajte dnešný deň. Pozdravujte Verču, majte sa krásne a kupujte merch, hej. Kupujte merch, je to na dobré účely, chat. Podporíte Kvapku nádej a kúpite si krásny merchandise, takže link pod streamom, alebo si napíšte výkričník merch do chatu. Každopádne, pozdravujte Verču. Držte sa, vidíme sa znova zajtra. Čus.